Čaute priatelia, pozdravujem vás z tohto nádherného lesa. Patrím k ľuďom, ktorí majú radi vylepšovaky rôzneho druhu, optimálne keď si to viete vyrobiť doma sami. Čo sa týka survivalu a čo sa týka bushcraftu, je podľa mňa téma číslo 1 oheň. Čiže všetky tieto nástroje na zakladanie ohňa, všetky vylepšovaky, tie ja proste môžem. Založenie ohňa je bez pochyb jedno z najdôležitejších, keď nie najdôležitejšia vec, čo sa týka prežiť v prírode, obzvlášť v zime. Nedávno mi na internete vyskočila reklama na jeden nástroj, ktorý som ešte nevidel, jednoduchá záležitosť, a predávali to za 29 eur aj 90 centov. Keďže takéto veci rád vyrábam a rád skúšam ich funkčnosť, tak som si povedal, že si to idem vyrobiť a bol som zvedavý, na koľko ma to vyjde. Ide o takúto vec. 29,99 to stalo na internete. Výrobná cena, keď si to spravíme doma, okolo 4 eur. V tomto krátkom videu vám ukážem, ako si niečo také vyrobíte. Možno vás to zaujme, možno vám to príde zmysluplné. Ja som v každom prípade posledné 3 týždne, odkedy to používam, z toho dosť nadšený. Je to taký nezmar. Ideme si ukázať, čo k tomu budeme potrebovať, ako si to vyrobíme a potom otestujeme funkčnosť. Na výrobu budeme potrebovať bavlnený knôt, vosk, ktorý si v nádobe necháme roztopiť, kúsok nejakej kovovej rúrky, v mojom prípade je to medená, a nejaký varíč, na ktorom si vosk uvaríme, v mojom prípade je to liehový varíč, samozrejme to môžete ale robiť aj doma na sporáku. Necháme si roztopiť vosk. Do toho vosku si teraz hodíme bavlnený knôt. Ako vidíte, tento knôt nasal celý ten vosk. To robíme hlavne kvôli tomu, aby bol knôt odolný voči vode. Teraz to necháme na chvíľku vychladnúť tak, aby sme sa potom toho mohli dotknúť rukou, bez toho, aby to bolo horúce, ale aby to bolo zároveň ešte tvarovateľné. S knótom sa dá ešte hýbať, ale zároveň už nie je taký horúci. Na jednom konci si teraz urobíme uzol. Teraz prichádza na rad táto rúrka. Táto rúrka spĺňa 3 účely. Jednak nám knôt bude chrániť, poďalšie s týmto to je oveľa lepšie viditeľné, ak nám tento biely knôt spadne na zem. A po tretie bude slúžiť k tomu, aby sme tento nástroj vedeli bezpečne uhasiť. Ale k tomu sa dostaneme za chvíľku pri teste. Vezmeme knôt a natlačíme ho, zatočíme ho do tej rúrky. Takto si ho ohneme a dĺžkovo si myslím, že to sedí. Samozrejme, dĺžka knótu a dĺžka tejto rúrky je úplne na vás. K čomu to vlastne slúži? Slúži to ako podpalač. Ako podpalač nezmar, by som povedal. Keď si nachystáte drevo a idete založiť oheň, tak v žiadnom prípade nedržte dlho zapalovačku konárikom a nečakajte, kým sa chytia. Jednak to považujem za nebezpečné, ale hlavne aj neefektívne. Plyn v zapalovači sa nám čoskoro minie. Samozrejme, takýchto zlepšovačikov je desiatky, keď nie stovky. Samozrejme, vieme použiť aj brezovú kôru, samozrejme, vieme použiť kopec iných vecí. Ale ukážem vám, testoval som to fakt v extrémnych podmienkach. Hodil som to do blata, do piesku, do vody, celé som to hodil do vody a stále to funguje, stále to chytí, stále to horí dobre. Posledná a veľmi dôležitá vec, ktorú nám treba urobiť, je, že si tento koniec, ktorý bude horieť, poriadne zapálime a necháme ho zuholnatieť. To trvá určitú chvíľu, až kým sa nám to prvýkrát rozhorí, už potom to pôjde oveľa jednoduchšie. Takýto obhoretý koniec musíme nakoniec nechať. Pre test, pre názornú ukázku toto teraz odložím, pretože je to ešte teplé, zapálilo by sa nám to oveľa jednoduchšie.
a použijem tento nástroj, ktorý som si robil cirka pred mesiacom. V okolí nemám žiadnu mláku, ale chcem mu dať trošku zabrať, tak polejeme komplet celý knôt vodou. Keď budeme potrebovať založiť oheň, vyberieme si to hociako, či s kresadlom, či s nožom, či s nejakou paličkou. Trošku roztrapkáme tento koniec, aby sme sa dostali k vnútru. A zapálime. Toto si teraz vieme priložiť k ohňu a držať to tam pohodlne dlho, aby sme ten oheň založili. A čo mňa tak fascinuje, že to je fakt veľmi ťažko zhasiteľné. Čiže vietor tomu absolútne nevadí. Ak máte kamaráta, ktorý je 10 metrov od vás a tiež zakladá oheň, tak mu to hodíte. Je to proste pevné. Je to taký fakt, pracant, taký nástroj. Takto ide z toho taká sila, nie je to nič také maličké, ale fakt, že medzi kameňmi, medzi špinou, medzi blatom, v snehu, priložíte to tam. Presne pre tieto vlastnosti som z toho taký nadšený. Nakoniec, keď to budeme chcieť zahasiť, k tomu nám slúži táto rúrka. Jednoducho to stiahneme a bezpečne to zapálime, bez toho, aby sme museli fúkať, bez toho, aby sme to museli nejak rukou alebo neviem s čím. Jednoducho si to stiahneme, udusíme to, ohneme, hodíme naspäť do ruksaku. Priatelia, dúfam, že sa vám video páčilo, mňa to veľmi bavilo, možno si také niečo urobíte doma. V každom prípade minimálne s tým zaženiete nudu, ale viete to využiť 100%, to mám oskúšané. Ostaňte zdraví, s ohňom dávajte vždy pozor a vidíme sa na budúce. Čaute.